Bývalý partizán Jozef Kuraš, prezývaný Oheň, zabil po skončení druhej svetovej vojny stovky ľudí, medzi inými Slovákov či Židov. Oficiálne poľské inštitúcie ho však teraz začali označovať za hrdinu, proti čomu sa ostro postavili zahraniční Slováci. Snaha o glorifikáciu vraha a lúpežníka či dokonca prekrúcanie historickej pravdy, takto vnímajú Slováci žijúci v Poľsku najnovšie aktivity Inštitútu pamäti národa Poľskej republiky. Kľúčovým problémom je osoba Jozefa Kuraša. Ten pôsobil na slovensko-poľskom pohraničí v rokoch 1945 až 1947 ako vedúci partizánskej skupiny. Na svedomí mal pritom obrovský počet životov. Po vojne sa hovorilo približne o jeho 400 obetiach. Nám s kolegom sa podarilo zhromaždiť informácie až o 600 obetiach. IPN ho však na svojich stránkach označuje ako legendárneho vodcu partizánov, ktorý bojoval proti komunistom. Na jeho počesť dokonca usporiadávajú aj oslavy. Proti tomu sa ale ostro postavili Slováci. Chcú z vraha urobiť hrdinu a využívajú k tomu štátne prostriedky. My ako spolok, občianske združenie, nie sme v stave s nimi konkurovať. Faktom ale ostáva, že Slováci, ktorých tento muž zavraždil, majú dodnes svoj pomník aj v Poľsku, konkrétne v obci Nová Biala. V prípade, že nevykonáte tento úkon, budete okamžite zlikvidovaní. My sme v tejto veci oslovili aj poľský IPN, ktorý nám k jeho prípadu odmietol vydať stanovisko, údajne pre absenciu historika. Na otázku, prečo odmietli po slovenskej výzve preveriť tento prípad, reagovala hovorkyňa nasledujúco. I do tej pory tá správa nezostala prebadaná. Názor medzi občanmi je tu veľmi nejednoznačný. Pre jeho kontroverzné činy ako vraždy či rabovanie by ho ale určite mnohí nenazvali hrdinom. Jednou z nich je aj 91-ročná pani Hana. S Kurašom a jeho partiou sa stretla osobne. Práve sme večerali, keď prišli a zrevali ruky hore. Brali všetko, čo videli. Zabili mi vtedy svokra a ťažko zranili manžela. Nadávali nám vtedy, že sme slovenské Zo slovensko-poľského pohraničia Peter Dzurial, televízia JOJ.